Číka pripravila váhy zloviť for Igor Torbán. Toto bude pokus o svetový rekord. World Record v podaní Igora Torbana, juniorského reprezentanta Ukrajiny, vážiaceho do 82,5 kg. Takže ďalší pretekár kategórii. Váhy zloviť, všetko pripravené. 350 kg. Takto si viac prihodil. 322,5 na 350. Pokus o nový svetový rekord. Vidíme, či ho zvládne. Torban Igor, Ukrajina. Ešte len junior, do 23 rokov. ...350 kg, 82,5 kg pretekár, pokus o juniorský svetový rekord. 18 sekúnd. Začal chlapci, pri ňom. Svetový rekord. A teraz späť. Pokus. Áno. Takže máme najvyšší výkon planéty kategórie juniorov do 82,5